Uvedomuješ si, že odkedy je na trhu komerčné poistenie sebestačnosti, že sa poisťovací svet úplne otočil hore nohami a už vôbec neplatí to, čo doteraz platilo? Týmto poistením nastala revolúcia v životnom poistení. V apríli tohto roku sa na trhu objavilo nové poistenie sebestačnosti pre dospelých, vrátane psychických diagnóz a bez čakacích dôb. A ponúka ho len jedna poisťovňa na Slovensku. V tomto videu ti ukážem, čo to poistenie sebestačnosti vlastne zahrňa a prečo je dôležitejšie ako ktorékoľvek iné poistenie. Chcem zdôrazniť, že to, čo vám teraz poviem, pramení z mojej vlastnej praxe. Mám v rodine a blízkom okolí viacero invalidných dôchodcov aj ľudí ťažko zdravotne postihnutých. Nejedná sa o metodické usmernenie ani legislatívu, ale o laický pohľad na rozdiely medzi týmito pojmami. A samozrejme, dôležitosť a dopad na komerčné poistenie invalidity versus sebestačnosti. Najprv si zhrňme, čo vieme o invalidite. Laicky povedané, invalidita podľa zákona znamená, že človek má dlhodobo zníženú schopnosť pracovať. Invaliditu posudzuje sociálna poisťovňa. V praxi invalidní ľudia často môžu pracovať, alebo musia, aby finančne prežili, to však nie je teraz predmetom tohto videa. Aktuálne máme celkový počet invalidných dôchodcov takmer 218 000. Z toho čiastočných, čiže do 70%, je takmer 139 000, ktorí poberajú okolo 300 eur invalidný dôchodok a plných invalidných dôchodcov je takmer 80 000, ktorí poberajú okolo 550 eur invalidný dôchodok. Z toho pracujúcich invalidných dôchodcov je 106 000, čo je približne 48%. A čo je to znížená sebestačnosť? Určuje ju UPSVAR, Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, teda nie sociálna poisťovňa. Vypracováva sa posudkovým lekárom, tzv. Komplexný posudok. Je to úplne iný lekár a úplne iný posudok ako ten k invalidite. Hodnotia sa úplne iné kritériá ako pri invalidite v sociálnej poisťovni. Tu podotýkam, že toto video je natáčané v auguste 2025 a už teraz viem, že sa chystá zmena legislatívy. Detaily však nie sú zatiaľ známe. Laicky povedané, keď posudkový lekár robí komplexný posudok na to, či si ťažko zdravotne postihnutý, alebo ťažko zdravotne postihnutý so sprievodcom, sleduje hlavne mieru funkčnej poruchy. Čiže koľko percent z tvojich schopností je obmedzených oproti zdravému človeku. Podľa zákona musí byť aspoň 50% miera funkčnej poruchy, aby si bol uznaný za TZP. Sleduje sa schopnosť vykonávať 12 základných životných činností. Príprava stravy, podávanie stravy, obliekanie a vyzliekanie, osobná hygiena, výkon fyziologickej potreby, presun na lôžko alebo vozík, zmena polohy tela, sedenie, státie, pohyb po schodoch, pohyb v priestore, orientácia v prostredí, komunikácia, dodržiavanie liečebného režimu. Hodnotí sa, či to zvládaš sám, s pomocou, alebo vôbec nezvládaš. Na základe toho sa určuje odkázanosť na pomoc inej osoby. Čiže koľko hodín denne potrebuješ asistenciu alebo opateru. Určuje sa pritom stupeň odkázanosti 1. až 6. Uveďme si nejaké príklady. Stupeň 1, minimálna odkázanosť. Osoba je takmer úplne samostatná. Stupeň 2 až 4, stredná úroveň. Potreba pomoci niekoľkokrát denne. Ako príklad uvediem 3. stupeň odkázanosti, mierna závislosť. Potrebuje pomoc 4 až 6 hodín denne. Osoba si vie pripraviť jednoduché jedlo, ale potrebuje pomoc s osobnou hygienou. Dokáže sa presunúť po byte, no nezvláda pohyb po schodoch. Komunikuje bez problémov. Pomoc potrebuje pri obliekaní a výstupe z vane. Stupeň 5 a 6. Veľmi vysoká závislosť. Je to nesamostatná osoba pri základných úkonoch alebo potreba nepretržitého dozoru. Ako príklad uvediem 5. stupeň odkázanosti, ťažká závislosť. Potrebuje pomoc 8 až 12 hodín denne, osoba je prevažne imobilná, presúva sa iba pomocou inej osoby alebo vozíka, nezvláda základné činnosti ako obliekanie, podávanie stravy, používanie WC, vyžaduje sústavný dohľad a fyzickú pomoc, komunikácia je výrazne obmedzená,
potrebuje pomoc aj pri liekoch. Na základe týchto informácií posudkový lekár určí nárok na kompenzácie. Podľa výsledku môžeš dostať osobnú asistenciu, opatrovanie, ak sa o teba stará rodina alebo opatrovateľ, alebo kompenzačné pomôcky, napríklad načúvací prístroj, biela palica, schodoles, invalidný vozík, vodiaci pes a iné. Ako príklad uvediem, ak by som ja dostala mozgovú mŕtvicu. Ochrnie mi ľavá časť tela, som nesebestačná pri mnohých úkonoch z vyššie uvedených. A nie len, že ma nikto nezamestná, ešte sa o mňa musí niekto, napríklad môj brat, postarať a pomáhať mi. Úmyselne uvádzam brata. Jednak preto, že môj manžel už TZP je a v prípade problému by sa o mňa nedokázal dostatočne postarať. A jednak nie každý človek má životného partnera. Môj brat by to samozrejme fyzicky zvládal, má už však vlastnú rodinu a ak by sa mal o mňa starať, musí, aspoň čiastočne, možno úplne, opustiť svoju doterajšiu robotu. A teda aj jeho vlastná rodina by mala riadny finančný problém. Alebo mňa sa dá umiestniť do nejakého domova. Avšak štátne sú beznádejne preplnené a súkromné sú extrémne drahé. Kľudne počítaj 2000 eur na mesiac. Podľa štatistiky, rozdelenie osôb podľa stupňa odkázanosti. Tabuľka nám ukazuje, že máme okolo 194 000 osôb, ktoré majú na Slovensku priznaný stupeň odkázanosti. Konkrétne počty vidíš v tabuľke. Čiže 59% osôb je v 3. a 6. stupni odkázanosti, spolu takmer 115 000 osôb. Čiže to, čo nám kryje komerčné poistenie sebestačnosti. Na Slovensku žije 454 000 osôb s ťažkým zdravotným postihnutím. Z toho takmer 194 000 má priznaný stupeň odkázanosti na pomoc inej osoby. Osobnú asistenciu mesačne využíva približne 13 400 osôb. To znamená, že výrazne viac ľudí má TZPS, než využíva osobnú asistenciu. Opatrovateľský príspevok mesačne ho dostáva približne 70 700 osôb, z ktorých viac ako 27 000 sú zároveň aj dôchodcovia. Alebo inak povedané, na Slovensku stále máme približne 110 000 ľudí, ktorí sú odkázaní na pomoc inej osoby, avšak nepoberajú žiadnu dávku od štátu, stará sa o nich rodina, takzvaná neformálna starostlivosť rodiny. Zhrnutie. Čo z tohto vyplýva? Až 59% osôb je v 3. a 6. stupni. Má strednú až úplnú odkázanosť, teda potrebuje 4 a viac hodín pomoci denne. Takmer polovica, 46% osôb, je vo veľmi vážnych stupňoch odkázanosti, 5. a 6. stupeň. Podotýkam, ak je niekto invalidný dôchodca, nemusí byť nutne aj ťažko zdravotne postihnutý. A naopak to platí rovnako. Sú to dve nezávislé inštitúcie, ktoré posudzujú úplne iné parametre. Podľa vyššie uvedeného ilustračného príkladu na mne navrhujem nastavenie komerčného poistenia sebestačnosti pre seba takto. Nastavím si najvyššiu možnú sumu 24 000 eur ročne. Pretože pri 3. stupni odkázanosti poisťovňa vypláca 50% poistnej sumy, čo je v prepočte 1000 eur na mesiac. V uvedenom príklade, kde sa o mňa brat čiastočne stará a čiastočne chodí do práce a ja mám maximálne príjem z invalidného dôchodku, buďme optimisti, že mám okolo 550 eur od štátu, od poisťovňa týmto získam 1000 eur. Ak by som zostala úplne ležiaca v 6. stupni odkázanosti, poisťovňa vyplatí plnú sumu, teda 2000 eur mesačne. Takže buď môj brat má náhradu svojej pôvodnej mzdy, alebo aspoň jej väčšiny, alebo ma vie bezproblémovo umiestniť do domova. Tento príklad je samozrejme ilustračný a poistenie treba nastaviť podľa individuálnych potrieb klienta. Rýchle porovnanie s invaliditou. Aktuálne máme invalidných dôchodcov, plných aj čiastočných, takmer 218 000. Osôb, ktoré sú odkázané v 1. a 6. stupni, je okolo 194 000. A teraz si porovnajme to najhoršie, čo sa mi môže stať. Môžem zostať plne invalidná, alebo mať vysoké stupne odkázanosti. Aktuálne je plných invalidov na Slovensku takmer 80 000 a ľudí v odkázanosti v 5. a 6. stupni takmer 90 000. Je to alarmujúce číslo. Najčastejšie príčiny odkázanosti: chronické komplikácie cukrovky, poruchy krvného tlaku, poruchy nervovej sústavy, poruchy osobnosti, správania a intelektu.
Záver. Invalidita neznamená automaticky odkázanosť. Môžete pravdepodobne pracovať. Avšak strata sebestačnosti znamená, že nielen vy, ale aj váš blízky prichádza o príjem. Preto je logické chrániť sa primárne pre prípad, že stratíte schopnosť samostatného života. A chrániť sa pre prípad invalidity je až druhé v poradí. Nejde len o vás. Keď stratíte sebestačnosť, príde o príjem aj niekto z vašich blízkych. Človek s invaliditou môže často pracovať. Človek odkázaný na pomoc iných už nie. A často ani jeho opatrovateľ. Poistenie zníženej sebestačnosti preto rieši tento problém a chráni nielen vás, ale aj váš rodinný rozpočet. U mojich klientov, dokonca aj u tých, ktorým bežné životné poistenie nedáva zmysel a nemajú ho, áno, aj takých pár klientov mám, tak postupne si zatiaľ všetci u mňa uzatvorili poistenie sebestačnosti. Pretože toto aj im dáva zmysel. Chrániť seba a svoju rodinu. V prípade, že ťa toto poistenie zaujalo, kontaktuj ma a spravím ti nezáväzný prepočet. A aký je tvoj názor? Dáva ti zmysel poistiť ako úplne prvú vec sebestačnosť a až potom invaliditu, smrť a ostatné pripoistenia?